Čaute ďalšieho videa a v tomto videu si zahráme túto hru. Volá sa to Schoolboy Runway, takže určite ju všetci poznáte proste. A teda ja som to ešte nikdy nehral proste. Že teda, vážne, že nikdy som to nehral. Takže dáme si asi ten prvý, dáme press to start. Takže dáme si toto. Takže toto preskoč. No, takže sme v tejto hre a teda I can do like a running. Takže aká je vlastne cieľom tejto hry? Vlastne utiec z domu. Takže, čo som pozeral. A keď chcem teda utiec z domu, tak by sme mali urobiť toto. Možno dať trošku hlasnejšie, nech počujete niečo. Dobre, idem sem. Takto, nie. Dobre. Nie. Dobre. Mama ide preč. Dobre, dvere nechám otvorené. A budeme takto, akože, chápete ma. Kto to je? Kto to bol? Dobre. Dá sa ísť na tento počítač. To zapnem. Aha, ide to. Tak vyskúšame. Načítava sa. Enter password. Neviem, aký má password. Čo ja viem. A Počkaj, čo som napísal? More. Ja neviem. Áno, ale neviem. Čo ja viem, napríklad, čo ja viem. 19. Bol sa 18. Možno. Neviem, potom. Dobre, toto. Reklám, ale dobre, to nebudeme dávať. Takže neviem, kedy sa on narodil. Nevadí, ale ideme teda znova zazvoniť a ideme naštvať moju mamu. Takže, dobre. Dobre. Tik. Dobre, čupnem si. Dobre, hýbaj. Toto je čo? Toto. To je nejaká ona? Ideme za mojím otcom. Gól! Yes! Nie, on uvidí. Idem sem. Dobre. Chvála Bohu. Dobre, idem za mojím otcom. To je. Dobre, ale neviem, kde mohol byť ten kód. On tu pije pivo. Dneska tento diel bude možno taký kratší, trochu. Lebo teda, no, ešte sa musím poriadne A môžete mi napísať do komentárov nejaké rady, že čo mám, ako mám pokračovať v tejto hre. Dobre. Toto neviem, čo je. Dobre, ďalší šuflík, asi nič tu není. Tuto, že by bola čo, nič. Come on. Tuto nič. Takže otecko ostal tu a nikto si ma nevšimol si ma. Dobre, ale skúsme tu niečo prehľadať, skúsme niečo nájsť. Takže, čo by sme tu mali, svetlo, more. Nič tu nemáme. Čakaj, čo tu je? Nedá sa zobrať. Nemám žiadny item. To je zle. To v týchto. To je zle jedno. To sme tam mohli zavrieť niekoho. Loket. Ani neviem. To je strašne taká letúca hra. Dá sa ísť von. Ja mám nápad. Pozrite sa. Zazvoním. Idem preč. To zavriem. Tak. A pôjdeme za mojou mamou. Takto proste rovno. Dobre. To je Igor. Dobre, idem von. Dúfam, že si ma nevšimla. Či? Neviem. Tik! On si ma nevšimla. To vážne je taká sprostá. Idem von. Vyhral som.
Či? Prečo nejde von? Is locket. Počkajte, ja mám taký nápad. Čakaj, keď chcem vyskočiť. Reklama! No takže ako ste mohli vidieť proste, nedá sa tady prejsť, ale ja mám taký nápad. Dobre, takže spravíme to takto isto. Šup, utekám. Ahoj. Ak si ma nevšimla. Dobre. A zdrhám. What idiot, to sa nedaj sem. Toto. Batérka. Batérka. 40. Dobre. Dobre. A ja by som sa pokúsil nejak preskočiť. Takže by sme vyskočili toto. Tu. Neviem, či to sa nedá vyskočiť. Či? Nedá sa. Ja neviem. Pretože je teraz zamknuté. Ty peso. Ty neštekaj. Mare. Toto bude taký nezaujímavý diel, lebo teda, no, to je mechanik. Obídem to okolo domu a toto bude strašný krátky part. No, alebo nie taký, no, o ničom. Počkaj, to je... Poď! No, už ani slepá je. To je jaká sprostá. Ty kokos, more. Mami? Haló? Haló, more. Čo je toto? Pretože ma nenaháňa. Čo to robíš, mamka? Krája cibulu. To idem preč. Ona ma nebude vidieť ani keď toto budem stáť pred dverami. Toto budem stáť a čo ona? I'm coming. No tu som. Tu som, pred tebou. Veď tu som akože... No takže ja som, že proste neviem ešte toto moc hrať. Takže mi napíšte dole do komentárov nejaké rady. A teda toto je všetko, tak som hovoril, toto je všetko z toho dielu, dúfam, že sa vám ľúbil. A teda určite budeme z tohto urobiť nejakú sériu. A teda napíšte mi do komentárov proste, že nejaké rady do tejto hry, že čo mám robiť. A teda toto je všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám ľúbilo. A dávajte lajky a odbery a čaute.